Ahojte, vítam vás pri ďalšom Veri mudruje, ktoré sa bude týkať eurovolieb, keďže sa konajú už teraz v sobotu 25. mája a ako krajina Slováci máme veľmi nelichotivé skóre, pretože pred 5 rokmi, kedy boli naposledy, sme mali najnižšiu účasť v rámci Európskej únie v eurovoľbách, iba niečo málo cez 13%. Mladých ľudí od 18 do 24 išlo voliť len 6%, čo je absolútna hanba. Tak poďme spolu zapracovať na tom, aby sme sa nemuseli opäť hanbiť v nedeľu napríklad, alebo v pondelok. Takže poďme sa rozprávať o vašich najčastejších otázkach k eurovoľbám tentokrát konkrétne. Aj som si dala k tomu sako, aby som vyzerala seriózne a dôveryhodne pre vás, takže všetko pre divákov Veri, Veri. Prvá otázka, ako vôbec voliť, teda ten proces voľby. Máte 31 kandidátok na výber strán a koalícií, takže naozaj veľký výber, keď niekto tvrdí, že nie je si z čoho vyberať. Z 31 subjektov sa podľa mňa dá vybrať. Vyberiete si ale jeden list, teda jednu kandidátku, budete mať k dispozícii vo volebnej miestnosti 31, vyberiete si jednu, na ktorej je strana alebo koalícia, ktorá sa vám páči a na nej budete mať zoznam kandidátov, zoradených od jednotky až po posledného a môžete, to už je na vás, zakružkovať kandidátov, ktorí sa vám páčia, ak budete mať konkrétnych kandidátov, ktorých by ste chceli vidieť ako europoslancov. A kružkovať nebudete, a tak spodľa toho, koľko strany dostanú percent, tak pôjdu tí, ktorí sú na prvých miestach, až dole. Ak volíte mimo vášho trvalého bydliska, samozrejme potrebujete voličský preukaz, na ktorý už je teraz neskoro si ho vybaviť, takže sa vráte tam, kde bývate. A ďalšia otázka je, či sa dá voliť zo zahraničia, z Českej republiky. Bohužiaľ, odpoveď je opäť tá, ako bola pri prezidentských voľbách. Nedá sa. Respektíve dá sa, ale nie tak, ako si myslíme. Ak žijete v krajine Európskej únie, môžete si vybaviť registráciu a môžete voliť europoslancov tej danej krajiny, kde žijete. Napríklad som sa teraz rozprávala s kamarátkou, ktorá žije v Londýne a bude voliť v britských voľbách, eurovoľbách, pretože nemôže prísť na Slovensko tento víkend. Ak chcete voliť slovenských europoslancov, dá sa tak spraviť iba zo Slovenska. Prečo to tak je? A sme jedna z mála krajín Európy, Európskej únie, ktorá to tak má. Či sú iniciatívy na zmenu? Prečo to tak je, neviem. Prečo sme jedna z mála krajín, neviem. To sú nízke šarže, ktorých sa pýtate. A či sa to zmení, iniciatívy na zmenu sú. Boli už aj po prezidentských voľbách, sú aj teraz. A môžeme dúfať, že sa to snad zmení, lebo je to škoda. Aký je proces, koľko poslancov vlastne si volíme v tomto súčasnom volebnom období europarlamentu, ktorý sa už končí, máme 13 europoslancov slovenských a v ďalšom období budeme mať 14, keďže Británia vyzerá, že odíde, aj keď to už si nikto netrúfa veľmi odhadovať, že ako sa to s tou Britániou napokon skončí, eurovoľby mať budú. Takže budeme voliť 14 slovenských europoslancov, ktorí nás budú nasledujúcich 5 rokov reprezentovať. Tak si zvoľme správne. Ako donútiť seniorov voliť? Zaujímavá otázka. No naložte ich do auta alebo do MHD a donúste ich prísť do volebnej miestnosti, narvite im pero do ruky a povedzte, že choďte voliť. Ja to takto plánujem zhruba, možno trošku menej agresívne s mojimi starými rodičmi, ktorí inak ale majú vyše 80 rokov a chodia voliť v každých jedných voľbách a sú veľmi uvedomelí a paradoxne myslím si, že staršie generácie na Slovensku majú lepší vzťah k eurovoľbám a všeobecne k voľbám. Uvedomujú si tú dôležitosť toho, uvedomujú si, že žili v časoch, kedy sa síce voliť chodilo, ale chodilo sa voliť viac menej pro forma, keďže sa volila jedna strana pred 89. A preto si uvedomujú, že to je privilegium, že si môžeme vyberať a z veľkého množstva ľudí si môžeme vyberať. Takže vy mladí by ste sa skôr mali inšpirovať. Teraz hovorím ako taká 60-ročná pani, ale čo už, budem matka, tak vychovávam. No a najčastejšia otázka, koho máte voliť? Moja najčastejšia odpoveď, to vám ja nepoviem. Ani vám nepoviem, koho budem voliť ja. Lebo ešte stále som spravodajská redaktorka a musím zachovať neutralitu. Ale mám veľmi dobré pomôcky, ako sa rozhodovať, koho voliť. Jedna cesta je, a tak som sa rozhodovala ja, je pozrieť si ponuku súčasných parlamentných alebo politických strán, ktoré máme na Slovensku a rozhodnúť sa, že ktorá vám je sympatická, respektíve možno koho ste volili v minulých parlamentných voľbách, koho plánujete voliť v nasledujúcich parlamentných voľbách, pozrieť si ich kandidátku do europarlamentu a pozrieť si aspoň prvé miesta ľudí, ktorí sú ich jednotky, dvojky, trojky, aby ste mali predstavu, že koho vám ponúkajú. Či sú to odborníci v daných oblastiach, či sú to skôr politici,
či sú to mladí ľudia, ak vám to je sympatické a chcete mať mladých zástupcov. A trošku si naštudovať tých jednotlivých kandidátov tej ktorej strany, ktorých ponúkajú. Tá strana by vám mala byť primárne sympatická a potom už ísť po jej kandidátoch. Alebo choďte úplne naopak, ak vám je sympatický nejaký kandidát, proste si vyberiete tú stranu, za ktorú kandiduje, alebo tú koalíciu, za ktorú kandiduje. Pri tých kandidátoch dajú sa počuť v niektorých debatách, rôzne online debaty boli. Takisto každý z nich je dnes veľmi aktívny na Facebooku, mal by byť aj na Instagrame. Takže tam si viete urobiť trošku obraz o tom, čo robí, kto je, ako na vás vplýva, ako komunikuje, ako možno bude vedieť komunikovať, keď sa bude musieť s tými ostatnými europoslancami v Bruseli alebo v Štrasburgu dohodnúť, aby niečo pretlačili, nejakú legislatívu. A myslím si, že sa dá dopracovať k výsledku. Sú nejaké billboardy po Slovensku, keď už neviete kam z konopy, tak si pozrite, kto je na billboardoch a pregooglite si tých ľudí. A druhá vec, ktorú odporúčam veľmi často, a overila som si to aj ja, sú dve stránky, podľa mňa také fajn, www.volebnakalkulačka.sk alebo www.euandy2019.eu, dáme to do popisu dole, kde si naklikáte, kde je kopec otázok, na čom vám záleží, ako si predstavujete fungovanie Európskej únie, či by ste chceli väčšiu integráciu, teda aby viac spolupracovali štáty spolu, alebo skôr nechať suverenitu jednotlivým národným štátom, ale v niektorých otázkach, aby spolupracovali, aký máte názor na poskytovanie azylov, aký máte názor na registrované partnerstva. Vy to tam vyklikáte, či ste za, proti. Po nejakých 20-30 otázkach vám tá stránka vypočíta, ktorá strana, ktorá na Slovensku kandiduje do eurovolieb, je pre vás najlepšia, alebo ktorá sa vám najviac hodí vašim preferenciám. Nehovorí vám to konkrétnych kandidátov, hovorí vám to stranu. Myslím si, že tam to je veľká pomoc. Skúste sa nad tým zamyslieť, netrvá to dlho, sú to veľmi dobre vypracované otázky a urobia vám taký prieskum trhu za vás. S tým súvisí otázka, čo by mal spĺňať podľa teba, akože mňa, kandidát do Európskeho parlamentu. Mal by byť jazykovo vybavený, angličtina by mala byť samozrejmosť, dohodnúť sa v nej kedykoľvek, akokoľvek a myslím si, že by mal vedieť aj ďalší jazyk. Francúzština je fajn napríklad, keďže poslanci sa pohybujú v Bruseli a v Štrasburgu. Mal by mať podľa mňa odbornosť v nejakej sfére, aby sa mohol venovať konkrétnej oblasti, keď by bol zvolený do toho Európskeho parlamentu. To znamená, tam si naštudujte, čo robil teraz predtým, než sa hlásil do Europarlamentu. Takže niečo, na čo sa bude sústrediť, niečo, v čom je dobrý, či je to kariérny politik, alebo je to možno, že bývalý, alebo súčasný učiteľ, súčasný, nechcem hovoriť nejaké konkrétne názvy, aby som sa nedotýkala konkrétnych kandidátov. Myslím si, že je jasné pre mňa, aby mal hodnotové proeurópske zakotvenie, pretože mi príde čudné ísť do Európskej únie alebo kandidovať na europoslanca s tým, že vlastne chcem, aby Európska únia nebola, ale to je môj názor. Pre mňa je teda jasné proeurópske zakotvenie a zároveň morálne zakotvenie v oblastiach, s ktorými sa stotožňujem. To znamená v tom, koho by si vybrali ako spolupracovníkov, s kým sa stretáva, aké má nejaké také okolie a čo rozpráva vlastne teraz v tej kampanii o tej Európskej únii. Či hovorí, že je to jedno peklo a treba to zavrieť celé, alebo hovorí, že sú tam veci, ktoré sa dajú vylepšiť. No a na záver myslím si, že keďže stále je to poslanec, bude fungovať v obrovskom kolose, vyše 700 poslancov, kde treba robiť dohody, ak chcete niečo presadiť, dokázať komunikovať, tak je veľmi dôležité, ako ten človek komunikuje, preto je dobre si ho vypočuť pri nejakej buď debate, alebo nejakom príhovore, alebo kdekoľvek. Ako komunikuje, či komunikuje jasne, zrozumiteľne, či vie argumentovať, či sa bude vedieť postaviť za svoje názory, či vie analyzovať situáciu a všeobecne, či to nie je nejaký, nehovorím, že zakriknutý bubo, ale jednoducho ide do Bruselu, ide do Štrasburgu, ide nás reprezentovať, tak nech nás reprezentuje aj ústne tak, aby sme sa zaň nemuseli hanbiť. Tak si vyberám. Alebo taký by podľa mňa mal byť ideálny europoslanec, alebo europoslankyňa. Samozrejme, nezabúdajme, že kandidujú aj muži, aj ženy. Môžete si vybrať. Prečo ich zvoliť, keď máme len 14 miest v europarlamente? Zmôžu niečo vôbec naši europoslanci? Napríklad spomeniem Janu Žitňanskú europoslankyňu, ktorá bola toto volebné obdobie europoslankyňou. Ona sa veľmi intenzívne zasadzovala za legislatívu pre zdravotne znevýhodnených ľudí. A aj veľa vecí presadila. To znamená, vymyslela to, našla si spolupracovníkov, našla si podporu u iných europoslancov z iných krajín. To je dôležitá tá komunikácia, schopnosť robiť tie dohody, že potom oni za to zahlasovali. A myslím si, že veľa dokázala. Takže
konkrétne pre túto skupinu ľudí. Takže keď sa chce, sa dá. A keď sa nechce, tak sa nedá. To je tak všade. No a ako nás ovplyvní Europarlament? Prečo vlastne Európska únia? No prečo vlastne Európska únia? Pretože v jednote je sila a keď budeme rozdrobených x desiatok národných štátov, tak samostatne toho toľko nedokážeme, ako keď budeme jedna väčšia entita. Nechcem povedať, že federácia, ako sú Spojené štáty, ale aj tam môže Európa smerovať. Závisí od toho, koho si tam navolíme a či to schvália. A v rámci Európskej únie máme voľný pohyb osôb, tovaru, to asi nemusím ani hovoriť, cestovanie, Schengen, to, že sem dostávame kopec peňazí v eurofondoch napríklad, ktoré môžeme investovať do menej rozvinutých regiónov, do stavby diaľnic, nemocníc a podobne. To je obrovské, že náš príspevok voči Európskej únii je o mnoho nižší ako to, čo dostávame, násobne nižší. Dávame my únii versus to, čo my od únie dostaneme. A ešte počúvam argument, že veď, kde sú tie eurofondy a ako sa s nimi kšeftuje, ale to nie je problém Európskej únie, to je problém našich politikov slovenských a nášho zastúpenia, že možno nie je to adresne tam, kde by sme to chceli vidieť. A že možno v tých nemocniciach až tak tie eurofondy nevidíme a na tých cestách až tak tie eurofondy nevidíme. Ale to nič nemení na tom, že ich dostávame od únie, len potom sa to môže niekde stratiť, môžeme fungovať neefektívne, tým pádom nesplníme nejaké pravidlá, únia nám tie eurofondy potom môže zobrať. Takže toľko vaše najčastejšie otázky k eurovoľbám a jediné, čo vám odkazujem, choďte v sobotu voliť. Mohla som to povedať krajšie, choďte v sobotu voliť. Ja pôjdem. Aj s manželom. Na toho ste sa pýtali, koho bude voliť, inak to netuším vôbec. Musím mu ešte sa ho spýtať. Takže vidíme sa v pri eurournách v sobotu 25. mája a teším sa, že ste pozerali. Pozerajte aj niekedy inokedy. Robíte nám tým radosť. Ahoj!